Habita. Bol nejaký rozhovor aspoň, keď už si tam. Ako sa cítiš? Vyčiť, kde si kastým. Daj, je to ja teraz. Ja sa chcem ísť nájsť, ty vole. Ja tiež poďme do úplne, že to nech si to dovolí. Tak ja mu to dám napevno, na statým. No, napevno, a neviem. Вот здесь что-то.